Pozdrawiamy się. A prečo nechcú vás pustiť? Lebo máte tričko. Nechcú nás pustiť na základe oblečenia a názoru. Na základe politiky. To by som povedal, že je rasizmus. Ale názor ste ešte neprejavili. Či už nejaký ste prejavili názor? Sme dávali. Vieš, čo je to? Vieš, čo je to? Čo vy zúbate? Občanský preukaz. Ja môžem tak aj občanský. Či mám, či? Či čo mám robiť? Ja sa tu cudzinci hovoria, že sú tu zátarasy. Vážicky. Ja som tam vedľa A čo sa deje, prečo ľudí vtedy pustí? Ale vás je nejak veľa, tak pokiaľ zriadenie nemôžu. Teba pustia, lebo nemáš zelené tričko. Ja chcem, daj mi také tričko, nemáte nejaké tričko? Ale nie, prečo nechcú pustiť, čo sa stalo? My sme zločinci, my sme to rozkradli po nás, hej? No počkaj, počkaj, ale ja chcem vedieť. A pán policajt, vy ste odkiaľ dostali nariadenia vo prípas? Ja sa nemôžem vyjadrovať, na to máme hovorcov. Nemáte hovorcu? Môj pani, občanský preukaz je váš, vás poprosím. Máte čierne trička, to je tiež závatné. Druhý krát dneska občanský dávam. Slečná je vy. Požiadam vás občiansky preukaz. Môžete, a načo? Čo som spravila? Nie, povedzte mi, čo som spravila. Prosím vás, povedzte mi, čo som spravila. Je to do éteru. Ja vám nehovorím, povedzte mi, čo spravili. To preto. Občiansky. Áno, tak pani policajti pýtali odo mňa občiansky, nechápem trošku. A čo sa tu vlastne deje? Nechci nás pustiť na základe. Prečo sú tu tie zátarasy? Prečo sú tu zátarasy? Veď je dneska sobota, pekný deň. Buzeranti sú chránená zver. Kto je to buzeranti? Kto je to buzeranti? Aha. A kto to je? A môžem sa opýtať, že prečo ostatných nekontrolujete? Môžem sa takú otázku dať vám. Prečo ostatných nekontrolujete? Vysvetovali sme vás, za vás zakazujeme vstup na územie miesta. A buzerán to ochraňujete za naše dane. Máte paragraf 27 zákonov o kontrole. Vy ste vyselektovali občanov Slovenskej republiky, ste si vyselektovali. A prečo ste to skontrolovali, tie naše výsady? Prečo ste nami skontrolovali? Veď ja by som chcela vedieť, prečo ste mohli. Polícia patrá po osobe väčšie hranici. Keď patrá po osobe väčšie hranici, ja si ako máte toto. Aha, takže ste zistili, že nepatráte? Dobre. Aha, takže ste zistili, že nepatráte po mne? Zistili ste, že nie som patraní? Tak? Aha, dobre, preto ste mi vrátili ten občiansky. Rozumiem, veď sa pýtam. Teraz ťa vyselektovali my. Vyselektované. Čomu? A teraz máte fiťko, ale nemám občiansky. Nie, ale vážne, prečo nemôžeme ísť tam? Či čo? Čo máme robiť? Nemám občiansky. Počkajte, kolega. Vydržte všetko. Môžeme ísť tam? Áno? Máte obyšlo nerozvedelo. Iba nejaký paragraf. Že čo sa to deje vlastne, že? Ja poznám tie paragrafy, ale povedz si im konkrétne dôvod toho paragrafu. Prečo sa nesúť nehodne? Čo bol preverený poriadok a predmet? To mi nevyhodnete. Prosím vás, prečo tu stojíte? Prečo sú tu tie zátarasy? Ani nám nepoviete, prosím vás? Tu bude dúhový pochod. Dúhový pochod? Aha. A keď tu bude dúhový pochod, tak čo tu vy robíte? Patríte k tým ľuďom, čo sú dúhový pochod? Vyzeráme tak. Ja neviem, sa vás iba slušne pýtam, či tak či tam vyzeráte, ako to ste mi dali protiotázku, no. Tak patríte alebo nepatríte k tým ľuďom? Nepatríte? Ani ako občania k ním nepatríte? Ja myslím, že ako občania. Sú to slovenský pochod, hej? Slovenskí občania. Ale nikto vás neinštruoval. Niekto vám tu kázal stáť. Ja som prekvapená z toho, čo sa to tu deje zasa. Ale veď všade na svete, v každom meste sú také pochody a takto policajti ako sa nechovajú. To je zvláštne. Zvláštne. Nie, vy nemôžete, vy tam budete. Ja som vás zakázal vstup. Komu ste zakázali vstup? Vám všetkým. Menovite. Pane, ukľudnite sa. Menovite. Pane, ukľudnite sa.
ste vykázaní z tohoto priestoru, bolo vám povedané, boli ste poučení. Ale na základe čo ste nás vyselektovali? Rešpektujte to. Dobre, rešpektujte to. To je všetko. A prosím vás pekne, môžem sa opýtať? Nie, nemôžete sa opýtať, som vám povedal. Zákonný dôvod, rešpektujte to. Aký je? To je aký, prosím? Dovidenia, páni. Povedzte mi, dovidenia. Kam máme ísť, ktorým smerom? Nech sa vám páči, zade. Prečo nás obmedzujete, prosím vás? Kaďal sa dostanete? A to obmedzovanie od samej slobody, pane. Mám právo. Tak ja neviem, čo mám zavolať 158, aby nám prišli pomôcť, alebo čo mám urobiť? Takže kľudne môžete otvoriť tú bránu, ja svoje vôľa môžem chodiť po celom meste, ja sa nemám zaťať do mesta, nič. Tak vy sa hráte na... Ale to je nezákonné nás tam nepustiť, prosím vás, pekne. Tak oni majú svoje rozkazy, nepustia nás. No dobre, ale niekedy rozkazy nemusia byť v súlade s právom. Sú nezákonné možno tie rozkazy, keby nám to aspoň vysvetlili, ale ešte nám tu nikto nič nevysvetlil. Čo? Čo ste hrví na ten veľký, na tie naše uniformy? Tá pasa všade sa dá tiež, a ich obídeme. Je, najdeme, no. Ja som na to hambí, ja som chlap. Ja som na to hambí. Čo ste teraz ticho? Prečo mi to nepoviete? Prečo mi nepoviete, akú mám pravdu a či ju nemám? Nie, prosím vás pekne, patrite k tým, čo teraz majú ten pochod, alebo ano, nepatrite k tým, čo majú? No povedzte nám. Ale oni za to nemôžu. Za to ochranka. Platené, počkaj, máme to dobre? Aby za to, že som sa narodil ako chlap a že žena nemôže byť ženou, že muž so ženou nemôže žiť, hej, to je teraz. Asi aj vy spolu všetci chodíte, že? Je to urážka pre vás? To je smutné. Prídete domov a budete sa boskávať s babou? Na čo to robíte? To je humus. To je odpad. To ruky sklapnú, hej? Dá sa prejsť tam? Tady je dvokom, pani. Vy nemáte odznak, pane, prosím vás? Nemáte odznak a nemáte číslo? Pane. Skrytá identita. Pane, máte označené polícia. Poviete mi vaše číslo a poviete mi vaše meno? Nepoviete, pane? To je veľmi smutné, veľmi smutné, no. Tam minulé bolo 1000. Majú zákaz komunikovať. Hej, už opúšťa, hej. Nebojte sa, už to ide na internet všetko. Už to ide na internet všetko, nebojte sa. Výborne. Prosím vás, aký rozkaz ste dostali, že nemôžeme tam ísť, alebo iba mi povedzte, že aký rozkaz... No veď, ale mám právo na tú informáciu. Aj na vysvetlenie mám právo. Pán major, musíte tu srpieť vo vašej funkcii. Iba som prosila, aby ste nám povedali vysvetlenie. Občanom Slovenska, ide to na internet, povedzte občanom Slovenska, že prečo tu stojíte. Za naše prachy. Nemôžu, ale cudzinci môžu, čiže hostia mimo vlastnej krajiny, ako sme to už hovorili. My sme tí cudzinci. No, my sme tí cudzinci, no. No,
roky, ja tam idem teda. A ja môžem prejsť? Nie, pani, nemôžem takisto. A prečo ja nemôžem? Ja nemám zelené tričko. Nechodia ani tričku. A o čo ide? Že idete podporiť. Však samozrejme, prečo by som ich nepodporila? No, však to tiež. A nemôžem ísť, pani? Prosím vás pekne, vy ste tu šéf? Nie, nemôžete. A prečo nemôžem? Pardon, dovolením. Nech sa páči. Také pekne. Prosím. Sa so mnou bavila. Ale ja sa bavím aj tuto s pánmi policajtom. Nie, nerozumiem tomu. Absolútne tomu nerozumiem, lebo je tu rovnosť. Podľa ústavy sú si všetci rovní v právach a dôstojnosti. No, idem zavolať 158, čo tam povedia. Aby ste si dali nové tričko. Ja nemôžem. Ste ukázali, či ste chlap alebo baba. No. Ja mám pekné tričko. Ja mám pekné tričko. Ono, či ste ono. Aha. Rodič jedna, rodič dva, či ste, viete, to je dôležité. No, ale to nie je podstata toho, že ma nechcú pustiť. Nie? Nie, určite nie. Aby ste mi na zmrzlinu, no. Napríklad. Tak tuto niečo nie je v poriadku, určite tu niečo nie je v poriadku. No, tam dostane už dlho, dve roky už jedíš v poriadku. Dobre, moji drahí, toto sa dneska deje. Toto sa tu dneska deje. Nechcú nás pustiť na Hviezdoslavovo námestie. Ale vôbec nám neuviedli ani dôvod. To je na tomto najstrašnejšie, že nemáme právo ani vedieť dôvod, že prečo tam nemôžeme ísť. Bo niekde je rovný a tu je rovnejší, no. No. Že? Také tričky, ako majú oni na výročka. Lebo tomu stále nerozumiem. Ja som robotník, nie som prestaný, ja som Slovák. Stále tomu nerozumiem. Ja som asi nejaký degeš. Lebo si Maďar. Ale ja som prišiel neskôr, ja som to nepočul. No povedzte nám, prečo tu... Ja som nič neurobil, tak ja nechápem, prečo ma tam nechcete pustiť. Prosím vás pekne, a mňa prečo nechcete pustiť? Áno, aký zákonom? Nie, ja nemám tričko, ale pozrite sa, čo robia. Ale ona sa bavila s nami. A prečo mi to zakazujete? A čo som urobila? Za to, že som sa zastala týchto ľudí? Za to? Zakazujete? Sorry, že sme sa narodili, páni. A čo nám zakazujete, prosím vás, pekne stať? Tu nám zakazujete? Čo mám robiť? Čomu vlastne? Čakám tam na synách. O to ide, že som dohodnutý pred Národným divadlom. Ja čakám na synách. Dobre, páňo, voľnite priestor občana. Ja som vás spýtal, že prečo vás... My nie sme občania. Aj my sme občania. Aj my sme občania. Uvoľnite nám priestor, prosím vás. Zavolajte Kiskovi. My sme akí občania, keď nemôžeme prejsť? Ale naše peniaze vám nesmrdia, čo? Ktoré robíme na vás. Čo? Tie dane. Na toto, čo to robíte? Ja som robotník a nechcem vám tam... To vám nesmrdí. Prosím vás, a dokedy tu môžeme stáť? Kedy nás potom už pustíte, prosím vás, pekne? Prosím? Kedy nás pustíte? Zajtra. Neviete to, prosím? O 4. vás pustíme, dobre? O 4. hodine nás pustia, aha, dobre. Potom to bude otvorené, možno. Aha, dobre, takže aspoň niečo sme sa dozvedeli, aspoň nejakú informáciu, na ktorú máme právo. Toto je hrdosť, hlavné mesto Slovenska. Už ste doma! Čaute! Poďte sa liečiť, nevole! Hovada! Ono! A
Ale pozor! Odnieście si občanské nevypýtali, prečo? A sú v čierno! Majú zamaskovaný ksicht! Jak je možné, že chodia s takým ksichtom po ulici? Ale prosím vás, prečo tu pani beriete? Kam ju beriete? Zoberte ho, zoberte ho, zoberte ho sem! Dobre, pane. Jakým dole ste ho zobrali? Na čo? Ale oni boli v čiernom! Oni boli v čiernom, tí Batmani, to sú fašisti, čo tam vošli z Luka. Majú čierne uniformy. Čierne uniformy mali tí Batmani a boli zamaskovaní. Bože, my sme pomaria.